13,8 miliardy rokov, krát prepočítame, koľko je sekúnd v jednom roku a dostaneme toto číslo. Tretia zaujímavá vec je, že najpresnejšie hodinky, ktoré máme skonštruované, sú také presné, že keby sme ich pustili pri veľkom tresku, tak dnes by sa sekli o menej ako 1 sekundu. Že my vieme merať čas s takou presnosťou, že vek vesmíru by sme zmerali na sekundu presne. To je v niečom brutálne fascinujúce. No a teraz zákernejšia otázka, že koľko zostáva do konca vesmíru? A to je dobrá odpoveď, že oveľa viac času, ako uplynulo od začiatku. Toto číslo, ako vidíte, že tu sme sa neobťažovali prakticky so žiadnou číslicou, plus, mínus sme radi, že tam sedí ten počet 0 a dokonca, že aj ten počet 0 možno nesedí úplne že ja som to po sebe nikdy nekontroloval, akože keď som to urobil prvýkrát tento slajd, tak mu verím. A keby som pridal 3 nuly, tak si nikto ani nevšimne. Takže toto je že taký veľmi hrubý odhad toho, kedy by asi mal skončiť vesmír tak, ako ho poznáme. A môžete si vydýchnuť, tu je dosť priestoru na to, aby ste zmaturovali, vyštudovali a tak ďalej. My sme My sme z pohľadu vesmíru prakticky na začiatku. Že keď si porovnáte tieto dve čísla, tak to je, že nebe a dudy. No a teraz, že kam vlastne dovidíme na začiatok vesmíru? Čiže urobíme si takú úsečku 13,8 miliardy rokov, ktoré uplynuli od začiatku vesmíru. Takže kam vlastne dovidíme? A taká kontrolná otázka, že kde na tejto úsečke sa nachádzajú dinosaury? Čiže my sme tu vznikol vesmír, tu sme my a kde sú dinosaury? Tesne vedľa nás, alebo niekde v strede? Tesne vedľa nás. Tak viete lepšie, ako vedeli v Levoči? Takže keď my sme tu dnešok, tak z pohľadu vesmíru, že dinosaury sú tu prakticky naši súputníci. Že vesmír si sotva všimol, že prišiel nejaký asteroid, odpratal dinosaury, nechal po nich len sliepky a vytvoril priestor pre nejaké cicavce, z ktorých sme zišli. Takže to, čo my vlastne voláme, že história života na našej planéte, takého života, aký si predstavujeme z hollywoodských filmov, čiže dinosaury, veveričky a podobne, ľudia vlastne tiež. Takže to je, že nedávna história. Ľudská história je prakticky posledný pixel, ktorý tu vidíme na tomto obrázku, že také veci, že Babylonská ríša a podobne, to je, že posledný okamžik z pohľadu vesmíru. Čo už nie je tak úplne nedávno, je, že kedy vlastne vznikla naša planéta a tesne pred ňou Slnko. Tie vznikli asi 5 miliárd rokov dozadu, plus minus. Slnko vzniklo trošku skôr, keď vzniklo Slnko, nahromadilo sa veľa hmoty dokopy, to spôsobilo, že ďalší prach plynu okolo sa začal stlačať, vytvárali sa planéty z protoplanetárneho disku a vznikla aj naša Zem. A vidíte, že to nie je úplne taká Zem, ako poznáme teraz, vyzerá ako taká veľká horúca červená guľa, a to z takého dôvodu, že ono to bola veľká horúca červená guľa, totiž Zem bola tak horúca po svojom vzniku, že to bolo v podstate že roztopená láva všade po povrchu a pomerne dlho trvalo, kým vychladla. Zároveň na našu planetu myslíme si, že napadali nejaké kométy alebo jedna veľká kométa, ktorá sem priniesla pomerne veľa vody. Z toho vznikli oceány, vznikla atmosféra plná oxidu uhličitého. Začal vznikať život, veľmi jednoduchý, čo trvalo menej ako miliardu rokov. Keď vznikol ten život, začal spásať oxid uhličitý, produkovať kyslík. Ten kyslík potom pozabíja veľkú časť života, ale nejaká časť života sa naučila s tým kyslíkom spracovať. Takže sa tu začal vytvárať nejaký ekosystém a zhruba po miliarde rokov ten život povedal, že možno by mohol existovať nie v jednobunkovej, ale v mnohobunkovej forme. Takže tu zrazu boli mnohobunkovce. Tie si zhruba po miliarde rokov povedali, že pohlavné rozmnožovanie je celkom dobrý nápad. Takže znova zhruba miliardu rokov sa dialo niečo takéto a začal vznikať komplexný život, ktorý niekde relatívne nedávno, menej ako miliardu rokov, začal nadobúdať už také sofistikovanejšie kontúry. A to 5 miliardové obdobie máme zhruba na také miliardové úseky nasekané. A celkom zaujímavý point je, že civilizácia na úrovni, že niečo, čo dokáže vedome ovplyvňovať tvar našej planéty, v zmysle, že ako vyzerá povrch, koľko tu máme lesov, koľko tu máme miest, ako máme zloženie atmosféry, tak tie veci sa začali diať až teraz. Zároveň teraz vznikla prvá civilizácia, to sme my, aby sme sa mohli pochváliť, ktorá vyzerá, že je schopná opustiť našu planétu chcene a pristáť na inú planétu. To sa nám zatiaľ nepodarilo, myslíme si, že v horizonte pár rokov by to mohlo byť
Čiže miliardu rokov vždy trvalo, kým nastala nejaká zaujímavá zmena a teraz vyzerá, že prišla ďalšia zaujímavá zmena. Objavil sa tu živočíšny druh, ktorý dokáže planétu v niečom prispôsobovať chcene alebo nechcene svojim potrebám a predstavám a zároveň tú planétu dokáže opustiť. Takže možno nás čaká ďalšie, možno miliardové obdobie, kedy sa bude diať niečo veľmi zaujímavé na tejto planéte. Takže to ste aj vy súčasťou, ale poďme teraz späť do minulosti a nie do budúcnosti. Prvé hviezdy začali vznikať niekoľko stoviek miliónov rokov po veľkom tresku. Najstaršiu hviezdu, ktorú sa nám podarilo asi odfotiť, pochádza z obdobia, keď mal vesmír 1 miliardu rokov. Dostala meno Earendel, čo znamená vychádzajúca hviezda. A poznajú možno aj fanúšikovia Pána prsteňov. Toto je v skutočnosti, že umelecká vizualizácia. Keď si pozriete, ako to odfotil Webbov vesmírny teleskop, tak to vyzerá ako taká malá vyrážka. Keď sa odfotia dávne galaxie sú oveľa väčšie, takže ich vidíme do oveľa väčšej vzdialenosti a teda oveľa hlbšie sa pozeráme do minulosti, tak oni vyzerajú plus minus takto. Také malé červené fliačiky, ktoré existovali, keď mal vesmír asi 200 alebo 300 miliónov rokov. Takže zaujímavé na tom je, že nielenže poznáme vek vesmíru, ale pomocou vesmírnych teleskopov vieme nafotiť objekty z dávnejšej a dávnejšej histórie prakticky až na počiatok času. Dokonca najstarší signál, ktorý sa nám zatiaľ podarilo zachytiť, sa volá reliktové žiarenie. Reliktové žiarenie vzniklo, keď mal vesmír asi 400 000 rokov. Bol kedysi veľmi hustý, nepriechodný pre svetlo, takže svetlo sa v ňom nachádzalo, ale v podstate len stálo na mieste, alebo išlo zľava doprava. Vesmír postupne vychladol, zriedil sa a to svetlo sa rozbilo všetkými smermi a vesmírom sa šíri dodnes. Na to, aby sme zachytili tie prvé galaxie, musíme postaviť 10 miliardový teleskop, vesmírny teleskop Jamesa Webba. Na to, aby sme zachytili to reliktové žiarenie, tak sa to podarilo úplne omylom. Bola za to udelená, ja si myslím, že najmenej zaslúžená Nobelová cena v histórii. Totiž Penzias a Wilson mali také obrovské načúvatko. Bol to, že rádiová anténa, ale rádiová anténa naozaj vyzerala ako 5-metrové načúvatko, do ktorého vchádzali rádiové vlny a oni ich potom spracovávali. A furt im to tam šumelo. Tak oni chceli pochopiť, že prečo. Tak tam došli s rebríkom a zistili, že sa im tam usídlili holuby, ako sa to slušne povie, našpinili im tam. Takže holuby, slušne povedané, presťahovali. Vydrhli to tam a šum zostal. Takže začali zisťovať, že čo ten šum vlastne môže byť, keď všetky jeho možné zdroje odsťahovali. A zistili, že iná výskumná skupina na jednej univerzite pracuje na odhalení žiarenia, ktoré takmer od vzniku vesmíru sa šíri vesmírom a dnes by sa malo prejavovať ako rádiový šum. Čiže im niekto povedal, že zistíte, prečo to tam šumí, niekto iný im vysvetlil, prečo to tam šumí a oni za to dostali Nobelovú cenu. Takže buďte pripravení na také, že toto sa vám môže občas stať, že omylom dostanete Nobelovú cenu. A v skutočnosti ste toto žiarenie možno omylom zachytili aj vy, alebo videli napríklad u starých rodičov, ak mali analógové televízory, ktoré ešte nemali digitálny signál, mali také tie antény, ktoré ste mali niekde na streche, tak tie antény boli schopné zachytávať reliktové žiarenie. To je to žiarenie, ktoré vzniklo tesne po veľkom tresku a zhruba 1% čierno-bieleho šumu, ktoré ste videli v telke, keď skončilo vysielanie, bolo spôsobené zachytávaním signálu z veľkého tresku. To znamená, že keď ste zaspali pri telke a potom ste sa zobudili od rehy a už tam nič nešlo, tak ste v skutočnosti pravdepodobne videli najzaujímavejšiu vec, aká sa kedy v televízii dala vidieť. Videli ste pozostatky veľkého tresku a hocičo iné už je slabý odvar z toho. No, takže čo je čas? Čas je taká veličina, ktorá nám umožňuje zachytávať, ako sa vlastne vesmír mení z toho počiatočného stavu do budúcnosti. Existuje viacej definícií času a v skutočnosti najlepšia definícia času, s ktorou vás najšťastie pravdepodobne vyhodia z maturity, je, že čas je to, čo merajú hodiny. Viem, že tá definícia znie extrémne tautologicky, ale v skutočnosti hociaká iná definícia je buď nesprávna, alebo skryte má niekde zakomponovanú túto definíciu. Totiž hodiny nenutne musí byť niečo, čo nosíte na ruke, čo máte v mobile a podobne, že hodiny sú z pohľadu vesmíru hocičo, čo robí periodický dej stabilne. Takže môžete mať napríklad nejaké svetlo, ktoré kmitá s fixnou vlnovou dĺžkou a tá perióda vlnenia vám slúži ako hodiny, takže vlastne viete merať čas vzhľadom na nejaký opakujúci sa dej. Čiže
Máme vo vesmíre veci, ktoré sa periodicky opakujú. Planéta obieha Slnko, to nám zadefinovalo rok. Planéta sa otáča okolo svojej osy stabilne, to nám zadefinovali dni. Nejaké atómy kmitajú veľmi pravidelnými frekvenciami, to nám zadefinovalo nejaké zlomky sekúnd a podobne. Takže máme periodické deje a potom všetko meriame vzhľadom na ne. Rok je také obdobie, kým sa planéta 365 krát otočí okolo svojej osy a podobne. No, takže tam máme tú dávnu minulosť, veľký tresk a obdobie tesne po ňom. Tu máme dnešok, prebehlo 13,8 miliardy rokov. A povedal som teda, že myslíme si, že vesmír bude mať nejaký koniec od tých 10 na 100 rokov. Toto číslo sa mimochodom volá, že Google. Odtiaľ pomenovali Google, lebo chceli mať akože cool meno pre prehliadač, tak pozreli si mená veľkých čísiel a 10 na 100 sa volá Google. Tak to podľa toho pomenovali. Takže keď prebehne Google rokov, tak si myslíme, že vesmír ako taký skončí. Ale to neznamená, že by vesmír skončil a zmizol. On sa len dostane do extrémne nudného štádia. Nudného štádia v tom slova zmysle, že on bude pripomínať takéto zrnenie, ktoré ste videli v televízii. Totiž energia a hmota bude všade dokonale vyhladená, zarovnaná. V každom metri kubickom budete mať rovnako veľa atómov, rovnako veľa džaulov, rovnako veľa všetkého. A v podstate sa už nič nebude meniť, len sa veci budú medzi sebou akože presúvať, ale bude to vyzerať prakticky rovnako. Keď si zaspomínate na ten šum, tak on mal rôzne zaujímavé vlastnosti. Napríklad, ak ste ten šum nahrali na pásku, lebo ste nemali čo lepšie pozerať, a pustili ste si ho odzadu, tak to vyzeralo rovnako. Ak ste ten šum spomalili, tak stále to vyzeralo rovnako. Sekunda a minúta z pohľadu šumu je v podstate to isté. Takže vesmír sa dostane do štádia, kedy sekunda, minúta a hodina budú vyzerať úplne rovnako a dokonca čas bude vyzerať rovnako, ak bude pustený odzadu. Tomuto sa hovorí, že tepelná smrť vesmíru, lebo že teplo bude všade úplne rovnomerne vyrovnané. Teraz máme horúcejšie miesta, napríklad hviezdy, chladnejšie miesta, všetko okolo nich. V tej ďalekej budúcnosti sa všetko dokonale vyhladí a nebudeme mať také tie referenčné hladiny, referenčné veci, ktoré by nám hovorili, že toto je 1 sekunda, toto je 1 minúta. Všetko bude zliaté dokopy a zdanlivo trvať rovnako. Takže ten čas 10 na 100 rokov je čas toho veľkého vyhladenia, ale vyhladenia v tom zmysle, že všetko bude dokonale zarovnané. A v princípe ten vesmír bude existovať ďalej, ale minimálne tam prestane plynúť čas tak, ako ho poznáme dnes. No a teraz tie veci, kvôli ktorým si zaplatili lístky, že či sa s tým časom dá nejako manipulovať. Či sa čas dá spomaliť, či sa čas dá zvrátiť. Čo sa týka spomalovania času, tak fyzika nám dáva odpoveď jednoznačne áno. Čas sa dá spomaliť, napríklad na štýl, že idete na dovolenku a zistíte, že vám má expirovať doma mlieko o deň, tak nemusíte ho vyhodiť. Existujú fyzikálne procesy, ktoré vám umožnia spomaliť plynutie času toho mlieka, aby vám vydržalo celý ten týždeň, kým bude na Viem, že toto nie je asi práve vec, ktorú by sme robili, ale v princípe sa to dá. Že toto si pod tým môžete predstaviť, že my vieme manipulovať s vecami tak, aby čas pre tie veci plynul pomalšie, ako plynie pre nás ostatných. Existujú na to dva postupy. Jeden z nich je drahý, druhý z nich je nebezpečný. Ten drahý je taký, že vysoká rýchlosť spomaluje čas. Teraz vidíte moje hodinky tikať sekundu za sekundu. To je taká rýchlosť zvláštna. Jedna moja sekunda tikne za jednu vašu sekundu. Keby som sa začal veľmi rýchlo pohybovať, a veľmi rýchlo znamená asi polovica rýchlosti svetla, tak by ste videli, že moje hodinky začínajú tikať pomalšie. Že už to nebude sekunda za sekundu, bude to, dajme tomu, že pol sekundy za sekundu. Keď sa budem približovať k rýchlosti svetla, tak ten pomer sa bude meniť. Vy budete mať pocit, ako keby som sa ja začal spomalovať v čase. Keď sa priblížim k rýchlosti svetla na 99,999, tak prakticky začnem zamrzať v čase. To by znamenalo, že keby som ja so sebou zobral to mlieko, ktoré má expirovať za deň a urýchlim ho prakticky na rýchlosť svetla, tak ono v princípe zamrzne v čase a potom ho spomalíme a ako nové môžeme pekne skonzumovať. Tento príklad znie úplne že divne hypotetický, ale funguje pre fyzikálne častice. Sú fyzikálne častice, ktoré sa rozpadnú asi za miliontinu sekundy, urýchlime ich prakticky na rýchlosť svetla a oni zrazu prežijú niekoľko sekúnd a môžeme s nimi robiť experimenty. Nefunguje ale to nielen pre fyzikálne častice. Keď nastúpite do lietadla, tak idete asi rýchlosťou 1000 km za hodinu a už sa tam ten efekt začne nahromaďovať, že
vaše plynutie času sa spomalí o niekoľko miliardín, čo nie je pozorovateľné pre vás, že by ste si všimli, ale ak by ste so sebou zobrali atómové hodiny na palubu, tak by sa ten rozdiel ukázal. A toto nie je hypotetická situácia. Pár desaťročí dozadu, kým boli menšie bezpečnostné opatrenia, ako sú dnes, tak dva typci, Keating a Heffele, si kúpili 3 letenky pre Keatinga, Heffeleho a atómové hodiny. Zobrali ich na palubu lietadla a ukázali, že keď preletie jedným smerom okolo Zeme, aby sa otačali spolu so Zemou a potom, aby išli proti smeru rotácie Zeme, tak to namerie iný čas. Tam sa ale kombinujú dva rôzne efekty a prvý je ten efekt rýchlosti a druhý je efekt gravitácie. Keď ste v silnejšom gravitačnom poli, tak váš čas plynie pomalšie. To znamená, že čas pre moje nohy plynie trošku pomalšie ako čas pre moju hlavu. Takže keď si chcem niečo premyslieť, tak urobím stojku, aby v hlave to išlo trošku pomalšie. Ale reálne, ja keď zomriem, tak moje nohy zomrú trošku mladšie ako moja hlava. Toto je znova že divný efekt a bol prvýkrát otestovaný v 5-poschodovej budove. Čiže zobrali veľmi presné detektory, ktoré nejakým spôsobom merali čas na 5. poschodí Jeffersonovho laboratória na Stanfordovej univerzite v Amerike a potom v pivnici a naozaj ukázali, že na 5. poschodí ten čas plynie inak ako na prízemí. Keď ideme do 10-kilometrovej výšky, ako lietajú komerčné lety, tak znova v 10 kilometroch plynie čas inak ako na Zemi a Keating a Heffele tieto dva efekty museli dať dokopy. Že aj to lietadlo letí rýchlosťou 1000 km za hodinu, aj sa nachádza v 10 km výške a ten efekt tam bol naozaj badateľný a namerali, že tie atómové hodiny ukazovali iný čas ako druhé atómové hodiny, ktoré zostali na Zemi. Čiže naozaj tieto efekty spomaľovania času vieme, že sú zrealizovateľné. Majú ten háčik. Na to, aby ste niečo brutálne zrýchlili, tak tomu musíte dodať veľa paliva a palivo je drahé. Je to lacné urobiť pre mikroskopické častice, ktoré sú veľmi ľahké a keď ich riadne plesknete, tak oni dokážu nabrať obrovské rýchlosti za málo peňazí. Ale ak by ste naozaj že krabicu mlieka chceli urýchliť prakticky na rýchlosť svetla, tak by vás to stalo miliardy dolárov a vraj je lacnejšie si kúpiť ďalšie mlieko po víkende. Ale v princípe fyzika to povoluje. Ten druhý nápad so spomalovaním času pomocou gravitácie je nebezpečný, lebo tam, kde je silná gravitácia, tak tam môžete uviaznuť. Kto z vás videl film Interstellar, kontrola klasického vzdelania? Znova ste dopadli trochu lepšie ako v Levoči. Tam to videl málo kto, ma to až zarazilo. A vo filme Interstellar bola vlastne tá zápletka, že z istého dôvodu sa museli približiť k čiernej diere. Čierna diera je objekt tak hustý, že z jej gravitačného pôsobenia neunikne ani svetlo. A keď sa priblížite blízko k tej hranici, pod ktorej nie je návratu, tak vaše plynutie času sa bude spomaľovať. V čase prekročenia tej hranice v podstate ten čas zastaví. Takže ak by ste na špagáte spustili to mlieko k hranici čiernej diery, tak ono zamrzne v čase. A potom ho viete odtiaľ vytiahnuť a znova bezpečne skonzumovať. Problém je, že keby ste tento postup chceli využiť vy, zaujímalo by vás, ako bude vyzerať rok 3000 na Zemi. Medicína vám môže sľubovať zázraky, ale zatiaľ vás tam nedostane, ale fyzika áno. Fyzika dáva jednoznačný návod, ako sa dostať do roku 3000. Priblížte sa k horizontu čiernej diery. Dajte si záležať, aby ste si kúpili kvalitné lano. Potom sa nechajte vytiahnuť a vy budete mať pocit, že prešlo pár hodín alebo pár dní a na povrchu Zeme prebehne 3000 rokov. Čiže úplne že šialené, že takéto spomaľovanie času funguje. Naozaj to máme overené, máme pozorovania z blízkosti čiernych dier, ktoré boli spravené minulé roky. Naozaj máme tento efekt nameraný, máme ho nameraný v laboratóriách, máme ho nameraný v lietadlách, máme ho nameraný na mikroskopickej úrovni, naozaj toto funguje. A áno, zatiaľ pre potreby predĺžovania životnosti mlieka je to nezrealizovateľne zložitá vec, ale ja keď som sem cestoval, tak som využil GPS-ko. GPS-ko využíva družice, ktoré lietajú vysoko nad Zemou, čiže v inom gravitačnom poli, ako sa nachádzame my. Zároveň letia obrovskými rýchlosťami a keby sme nezohľadnili tie dva efekty, spomaľovania času vplyvom gravitácie a vysokej rýchlosti, tak GPS-ka by sa nám brutálne rozhľadili a sedeli by s presnosťou plus minus niekoľko kilometrov. Čiže mne by sa mohlo stať, že skončím vo Zvolene namiesto Banskej Bystrice, ak by sme nezohľadňovali efekt spomaľovania času pri nastavovaní GPS systémov. Takže ono toto síce je v niečom taká akademická téma, ale má úplne brutálne dôležité praktické dôsledky. No a teraz tá zákernejšia otázka.
Či sa dá v čase cestovať nazad? Toto je znova ukážka niečo, čo je ľudský, podľa mňa, že veľmi zaujímavá téma, lebo často nás trápia rozhodnutia, ktoré sme spravili v minulosti. Že keby som nevynadal kamošovi predvčerom a odvtedy sa spolu nebavíme, ako by vyzeral môj deň dnes? Keby som išiel na inú školu, aký by som dnes bol človekom? Keby som niekedy urobil nejaké rozhodnutia, čiže v myšlienkach veľmi často sa vraciame späť v čase a rozmýšľame, ako by to ovplyvnilo prítomnosť. Takže psychologicky cestujeme v čase non-stop, to je nástroj, ako vlastne funguje náš mozog. Že keď idete niečo urobiť, tak mozog si odskočí do minulosti, pozrie sa na vaše spomienky a na základe nich plánuje budúcnosť. Takže mozog neustále v čase skače dopredu a dozadu a otázka, či nám fyzika umožňuje reálne sa posúvať v čase. Vrátiť sa do minulosti, pozrieť sa, ja neviem čo, ako Slovensko získalo zlato v hokeji alebo niečo, neviem, kam by ste sa vrátili. A potom sa vrátiť do prítomnosti. Či by takéto niečo sa dalo robiť? A fyzika nám dáva odpoveď, že definitívne možno. Lebo keď zoberieme Einsteinové rovnice všeobecnej teórie relativity, ktoré tam, kde sme ich otestovali, fungujú presne tak, ako sľubovali, a opýtame sa ich, že počujte, dalo by sa pomocou vás cestovať v čase? To znamená, že dal by sa urobiť nejaký proces, kedy idem v časopriestore, mám pocit, že idem dopredu a zrazu som sa vrátil, odkiaľ som prišiel, tak oni hovoria, že áno, toto by sa dalo, ale niečo vás to bude stáť. Konkrétne nás to bude stáť, že potrebujeme dodať do systému exotickú hmotu alebo exotickú energiu, ktorá dokáže časopriestor zakriviť takým spôsobom, že vzniknú tie uzatvorené časopodobné slúčky. Či sa takáto hmota alebo energia v našom vesmíre nachádza v dostatočnej podobe, nie je úplne jasné. Dám taký jeden konkrétny príklad, ako by to mohlo vyzerať. Existuje vo fyzike niečo, čo sa volá červia diera. Červia diera je skratka v časopriestore. To by znamenalo, že zoberiem dva rôzne body. Napríklad prvý bod by sa nachádzal tuto. Predstavte si takú gulu. A teraz, aké máte miesto radi na tomto svete? Doma. Tak dobre, tak tebe domov. Tak tam urobíme druhú takúto gulu a tie guly zjednotíme dokopy. To by prakticky znamenalo, že urobím 2 kroky a zrazu som u teba doma. Neviem, či tam je teraz niekto, že by bol zaskočený. Takže urobím 2 kroky a vrátil by som sa späť. Čiže urobím 2 kroky v tejto miestnosti, ale zrazu neprejdem cez túto čiaru, ale zrazu sa ocitnem na úplne inom mieste. Takéto niečo sa vo fyzike volá červia diera. A skúmal to vo veľkom Kip Thorne, ktorý mimochodom vymyslel ten film Interstellar. Preto sa tam tie červie diery objavujú. A takéto hypotetické skratky v časopriestore by mohli existovať, ale oni majú tendenciu prakticky okamžite sa roztrhnúť a zatvoriť. Na to, aby sme zabránili ich zatvoreniu, tak ich musíme vystlať tou exotickou energiou a to je ten dôvod, prečo ju potrebujeme, aby sme mohli cestovať v priestore a ako si uvedomil Kip Thorne, tak možno aj v čase. Lebo nikdy nie je napísané, že červia diera spája len rôzne body priestoru, ona spája rôzne body časopriestoru. Čiže ja nielenže spravím 2 kroky a ocitnem sa na inom mieste, ale ocitnem sa na inom mieste minulý týždeň. Takže môžem v princípe urobiť takú vec, že prejdem 2 kroky, ocitnem sa u teba doma, vyjdem von, vrátim sa späť do tejto miestnosti a zase sa vrátim o týždeň a takto si nasčítam v podstate toľko krokov do minulosti, urobím, koľko by som chcel. Takže takéto niečo podľa fyziky by malo byť možné, ak v našom vesmíre odhalíme zdroj exotickej formy energie, ktorá by nám umožnila zastabilizovať tie červie diery. To, že červie diery existujú, sme si pomerne, nechcem povedať, že istí, ale sme silne presvedčení, že by mali existovať, ale či ich dokážeme zväčšiť, tak aby sme nimi dokázali cestovať v čase, to je otázka. No a teraz ak by sa to naozaj dalo, čo by to znamenalo pre fyziku? Lebo to otvára neuveriteľné množstvo paradoxov. Teraz, tento paradox som nevymyslel ja. Vymyslel ho niekto, kto mal asi neúplne dobré rodinné vzťahy, lebo sa to volá paradox detka, je to o zabíjaní vlastného starého otca. Ja som to nevymyslel, ja to len tlmočím, všade sa to používa takto, tak budeme to musieť prijať. Paradox znie takto. Čo ak by som sa vrátil do minulosti a zabil by som svojho vlastného detka? Môj detko by nestretol moju babku, nemali by moju maminu, moja mamina by nestretla môjho tatina, nemali by mňa a tým pádom by som sa aj nemohol vrátiť v čase, aby som zabil svojho detka. Takže môj detko by žil, stretol by moju babku, mal by moju maminu, tá by stretla môjho tatina a mali by mňa. Takže ja by som sa mohol vrátiť v čase a zabiť svojho detka. Takže máme zrazu paradoxnú situáciu, že
Ak môj detko existuje, tak existujem ja a môžem ho zabiť a tým pádom nemôže existovať. Fyzika nám tvrdí, že takéto situácie sú možné, tak chceme od fyziky počuť, že ako sa z tohto paradoxu dokáže vysomáriť. A boli vybadané dve možnosti. Prvá možnosť je super zaujímavá, lebo hovorí, že možno realita nie je jedna, ale existuje ich veľa. Čiže máme jednu dejovú líniu, druhú dejovú líniu, ktorá je prakticky taká istá ako tá naša pôvodná, ale napríklad, že vy dve sedíte naopak. Potom máme tretiu dejovú líniu, kde ste všetci zafarbení do modra, lebo je to proste šmolkový svet. Potom je iná dejová línia, kde ja mám proste kučeravé vlasy po ramená a tak ďalej, že veľa rôznych dejových línií, ktoré sa niektoré líšia drobnými detailami, niektoré sa líšia veľkými detailami a niektoré sú úplne nespoznateľne odlišné. No a teraz prvá možnosť cestovania v čase je taká, že vy keď sa vrátite do minulosti, tak sa nevrátite do svojej minulosti, ale vrátite sa do minulosti v inej dejovej línii. Čiže tu bol môj detko, tu som sa narodil ja, vrátil som sa v čase, ale vrátim sa do inej dejovej línie, kde zabijem svojho detka a detko nestretne moju babku, blablabla, a žijem tam ja bez hociakého paradoxu. Takže fyzika nám tvrdí, že by sa malo dať cestovať v čase, a možnosť cestovania v čase nám hovorí, že ak sa to dá, tak možno existujú paralelné reality. Čiže celkom brutálny záver, ak by sa to potvrdilo. Druhá možnosť, ako sa vysomariť z tohto paradoxu, je, že v skutočnosti sa vrátim do minulosti s úmyslom zabiť svojho detka, ale pištol nevystrelí. Pištol nevystrelí, ale vyplaším detka, tak on to pôjde, aby som nenabadal na zlé chodničky, on to pôjde zapiť do čajovne, aby zo seba zmiel stres a v tej čajovni spozná moju babku. A potom budú mať moju maminu a ja sa môžem narodiť. A zistím vlastne, že nebyť toho, že ja som sa vrátil do tej minulosti a detka vyplašil, tak on by nešiel do tej čajovne a ja by som sa vlastne v konečnom dôsledku nenarodil. Čiže ja som sa stal svojou vlastnou príčinou. Tomuto sa hovorí, že Novikov princíp self-konzistentnosti, že možno je cestovanie v čase možné, ale nemáme možnosť prítomnosť zmeniť. Akurát by sme sa dozvedeli, že my sme vlastne svojou vlastnou príčinou. Čo ma trošku zaujalo je, že vo filmoch sa veľmi často objavujú tieto dve možnosti. Že ak sa vo filmoch cestuje v čase, tak bude to ako vo filme Interstellar, že teda, viem, že polka z vás to nevidela, je to hanba, čo skoro si to pozriete. Ale tam sa udialo niečo na ten štýl, že oni sa vlastne vrátili v čase a posunuli si tie informácie, ktoré im vlastne umožnili sa vrátiť späť v čase. Takže to bola tá druhá realizácia, tá self-konzistentnosť. Tá druhá realizácia, že idem do inej dejovej línie, tak tá bola v Simpsonovcoch. Homer Simpson si chcel robiť hrianku, pokazal sa mu hriankovač, opravil ho a omylom z neho urobil stroj času. To sa asi evidentne môže diať v seriáloch. Išiel si urobiť hrianku a tá hrianka ho vrátila do času dinosaurov. Tak on bol taký nedbanlivý, dupol na nejakú jašteričku, vrátil sa do prítomnosti a zistil, že to je úplne iný svet. Čiže on vlastne bol v tej jednej dejovej línii, vrátil sa do inej, dupol na tú jaštericu a zrazu tá prítomnosť bola úplne iná, ako on očakával. Takže sa pokúsil vrátiť späť, zase niečo zmenil, vrátil sa do prítomnosti a zrazu Flanders, ten jeho sused, vládol svetu. Vrátil sa späť, skúšal to napraviť a chodil dopredu, dozadu, skákal medzi tými rôznymi dejovými líniami. A uvedomil si, že je strašne ťažké niečo zmeniť v minulosti tak, aby ste dostali sa do tej istej prítomnosti. Takže ak raz objavíme možnosť, ako cestovať v čase, tak to bude s takým varovaním Ministerstva školstva, vedy a výskumu, že pozor, zmenou minulosti môžete poškodiť prítomnosť. To naozaj môže byť také drobnosti, že vy sa vrátite 1000 rokov dozadu, lebo si chcete pozrieť, čo sa stalo zaujímavé pred 1000 rokmi. Neviem, niekoho upalili alebo čo. Vrátite sa, že si chcete niečo pozrieť, že ja sa idem iba pozerať. Ale omylom do niekoho drgnete a ten niekto, ja neviem, bude podraždený a zabije Gutenberga, alebo neviem, čo sa dialo pred 1000 rokmi. A zrazu úplne, že zmeníte chod dejín. Vy máte pocit, že robíte úplnú drobnosť a zmenilo to chod dejín. V princípe môžete urobiť nejaký lepší nápad, môžete sa vrátiť 1000 rokov do minulosti a niekomu pošepkáte, ako fungujú antibiotika a zrazu vlastne čierna smrť nebude taký problém, aký v Európe bola a prítomnosť môže vyzerať úplne brutálne inak. Drobná zmena v minulosti úplne brutálne zmení prítomnosť. No a teraz príde takých motivačné 2 minúty. Treba si uvedomiť dôležitú vec, že naša prítomnosť je minulosť z pohľadu budúcnosti. To je zložitá veta, ktorá chce povedať,
že o 10 rokov vy sa môžete pozrieť na veci, ktoré robíte dnes a zistíte, že ste spravili jedno drobné rozhodnutie, ktoré brutálne zmenilo tú vašu budúcu prítomnosť. Takže jedno z ponaučení, ktoré ja som tak prezrel pri písaní o cestovaní v čase, je, že áno, keby sme cestovali v čase, tak si musíme dať pozor, čo spravíme v minulosti, lebo to veľmi ovplyvní prítomnosť. Ale my si vlastne musíme dávať aj brutálny pozor na to, čo robíme v prítomnosti, lebo to šialeným spôsobom ovplyvňuje budúcnosť. Jedno zlé rozhodnutie, nakričíte na človeka, lebo máte proste zlú chvíľku, už sa nebudete baviť. Ak by ste to nespravili, tak to môže byť váš najlepší kamoš, najlepší kamoška, váš možno budúci partner a váš život môže vyzerať úplne inak, ako jedno nejaké trošku krízové rozhodnutie spôsobilo. Niekedy si poviete, že idem urobiť nejakú drobnú vec, pošlem si prihlášku na školu, kde aj tak ma nezoberú a náhodou motika vystrelila, zoberú vás tam, začnete robiť zaujímavý výskum, dostanete Nobelovú cenu. Ak by ste sa ten deň, kedy ste si poslali prihlášku, zle vyspali a boli by ste mrzutí a boli by ste zle naladení a neposlali tú prihlášku, tak vaša budúcnosť by mohla vyzerať oveľa, oveľa inak. Ja som vo vašom veku mal pocit, že čo ja môžem ako malý človečík, že hoci čo ja budem robiť, aj tak proste budem ťahaný s tým tokom času. A ukázalo sa, že drobné rozhodnutia, napríklad, že predsa len skúsim ísť ja som išiel na matvy s tým, že ma skôr či neskôr vyhodia, bol som si pomerne istý, ale povedal som, že skúsim. A nakoniec si ma tam nechali. A bolo to presne jedno drobné rozhodnutie, ktoré keby som nespravil, tak môj život vyzeral úplne ináč. Vtedy to bolo jedna malá vec, jedna posledná prihláška, kde som si v podstate ani neveril. A úplne to zmenilo život, aký prežívam. Takže vnímajte to tak, že možno máte teraz pocit, že robíte drobnosti, ale tie drobnosti majú tendenciu prerásť do úplne brutálne veľkých zmien v budúcnosti a prajem vám, aby boli čo najlepšie. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme my za takúto prednášku. Teraz bude vlastne veľký priestor na otázky, tak verím, že využijeme ho. Možno, že ešte by som začala ja jednou. Tak vlastne o tomto, čo si nám hovoril, že tie malé zmeny, to nemôže byť vlastne nejaký motýlny efekt, vlastne, že nejaká malá zmena, ktorá môže spôsobiť. Áno, vlastne, že efekt motýlych krídel, ktorý vlastne hovorí, že jedno mávnutie motýlych krídel niekde pri Austrálii môže na opačnom konci planéty vytvoriť hurikán, čo sa samozrejme prakticky nikdy nestane, ale chce sa tým povedať, že mnohé systémy majú takú vlastnosť, že oni sú nepredvídateľné. V zmysle, že naozaj jedna drobná zmena spustí takú kaskadu efektov, ktoré môže ovplyvniť celú planetu. Že pozrime si, ako začala napríklad že Prvá svetová vojna, ktorá bola spôsobená jedným atentátom, ktorý, keby mu niekto nejako zabránil, tak možno proste Prvá svetová vojna nepríde. A keby neprišla Prvá svetová vojna, ako by svet vyzeral dnes? Takže efekt motýlych krídel nehovorí, že každá drobnosť môže spôsobiť, ako funguje svet, ale keby sa Gavrilo princíp, neviem, že bol zle vyspatý alebo čo, tam bolo, že kopa obrovských náhod, že ako tam vlastne obchádzali nejaké ulice, jedna iná zakruta vybraná a zrazu by možno nebola Prvá svetová vojna. Takže ten efekt motýlych krídel hovorí, že niektoré drobnosti brutálne zmenia, ako vyzerá budúcnosť. Je to v niečom zlé, to znamená, že tá budúcnosť je veľmi ťažko predvídateľná. Že sú nejaké globálne trendy, ktoré sa dajú sledovať, napríklad, že tempo rastu populácie dlhodobo klesá a tak vieme očakávať, že koľko bude ľudí na svete, ako sa zmení demografická krivka a že vám už na dôchodok nebude mať prakticky kto zarábať. Že niektoré veci vieme odhadnúť a niektoré veci sú veľmi ťažko predvídateľné. Napríklad, že ako to dopadne s umelou inteligenciou. Že či umelá inteligencia sa o nás postará, keď už sa o nás nebudú starať ďalšie generácie, alebo nás bude naopak ohrozovať. Čiže niektoré veci vieme predvídať, niektoré nevieme predvídať. A podľa mňa, že veľmi dobrý životný skill je, že naučiť sa hľadať tie veci vo svojom živote, kde spravíš malú zmenu a prejaví sa to úplne brutálne. Že je ľahké dosiahnuť veľkú zmenu veľkou prácou, ale vyžaduje malou prácou dosiahnuť veľkú zmenu, že aké sú tie veci v živote, ktorým môžem venovať, dajme tomu, že 2, 3, 4 hodiny týždenne a vo veľkom zmenia môj život. Je ľahké niečo robiť 10 hodín denne a očakávať veľkú zmenu, že to vie urobiť každý, ale je hľadať tie veci, ktoré stačí robiť trochu a tým pádom ich stíham robiť veľa rôznorodých a tie potom brutálne zmenia môj život. Toto je náš môj zvyk, že ja dostanem nejakú otázku a potom začnem hovoriť, čo sa mi chce, takže tak.
Má niekto nejakú otázku? No pýtajte sa. V Levoči sa pýtali, takto vám to treba povedať. V Levoči sa veľmi pýtali, takže... Áno? No? Vlastne, ako ste hovorili, že sa vrátime do minulosti, Mhm. a potom sa vrátime do prítomnosti, ktorá už je úplne zmenená. Či by sme tam vlastne stretli seba zmeneného, lebo to je úplne iná časová línia. Keby som sa vrátil do minulosti a rozhodol sa nezabiť svojho detka, pochopiteľne, tak by som tam stretol samého seba, v princípe ešte aj v inom veku, ako mám ja. Bolo by veľmi ťažké vrátiť sa do minulosti, do toho času, kedy bol môj detko mladý a niekde by som sa musel schovať, aby som niekde nechcene, vieš, že ty máš pocit, že však nič nerobím a zrazu spôsobíš nejakú zmenu v budúcnosti a ten detko nestretne moju maminu, že... Stretol aj maminu potom, keď prišla z pôrodnice prvýkrát. Stretol moju babku a potom mali spolu moju maminu. Že je strašne ťažké nezmeniť tú budúcnosť. Čiže ja by som sa musel vrátiť do minulosti, niekde sa schovať do pivnice a potom by som vyšiel a stretol by som svoje o toľko a toľko rokov mladšie ja. Čo ináč v niečom, že dosť zaujímavé, že ja som nad týmto rozmýšľal, že jaká je strašná náhoda, že som sa narodil. A to si môže povedať každý z vás, lebo na to, aby som sa ja narodil, tak moji rodičia sa museli stretnúť, moji starí rodičia sa museli stretnúť po dvojiciach, moji prastarí rodičia sa museli stretnúť po 4 dvojiciach a tak ďalej. A keby som sa vrátil 16 generácií dozadu, tak jeden z tých 2 na 16, to je neviem koľko miliard ľudí, keby sa zle vyspal, alebo by sa nenarodil, dajme tomu, tak by sa celé toto všetko zosypalo a ja by som tu vlastne nebol. Že to, že tu som, je taká brutálna náhoda, že mi to dáva obrovský záväzok vlastne voči tomu, aby som tu ten čas využil čo najlepšie, lebo zrazu by sa môj detko zle vyspal a keď prvýkrát stretne babku, tak si proste nesadnú a už by som tu nebol. A tých príležitostí, ako tu nebyť, bolo toľko, že je dosť prekvapivé, že tu som vlastne. A toto si môže povedať každý z vás. A tešiť sa vôbec z toho, že tu ste a zamyslieť sa nad tým, že tak čo s tým teraz spraviť. Tam bola ďalšia otázka. Nebol by problém s cestovaním v čiernych dierach to, že pokiaľ my umiestnime do nejakej inej miestnosti a poďme z tejto, tak eventuálne prídeme do úplne iného priestoru, keďže ona zostáva v časopriestore nemenná. Ale tá izba cestuje, že to je ďalej. To je ináč dobrý point, že pri cestovaní v čase si treba dať pozor, že vy si poviete, že chcem sa vrátiť na toto isté miesto o týždeň dozadu, ale týždeň dozadu Zemegula bola inde. Takže skončíte niekde proste vo váku, že áno, na toto si treba dať pozor. Správne zadávať súradnice, že kam chceme ísť, lebo hrozí smrť. Akože to začnete cítiť, že je celkom motív pri cestovaní v čase, že je veľa spôsobov, ako sa v lepšom prípade zraniť a v lepšom prípade sa zabiť asi. Že proste skončím na zlom mieste, skončím niekde, kde neviem čo, zabijem svojho vlastného detka a tak ďalej. Takže treba byť áno, v tomto extrémne opatrný a dať si pozor na to, že aby som skončil na správnom mieste a správnom čase. Neviem, či som zodpovedal na tvoju otázku, to je znova, že ten môj... Dobre. Áno, nech sa páči. To je asi taká celkom prirodzená otázka, zase k týmto černým dieram, že naduplikujeme sa tam teda v tej časovej linii, alebo nie? To je rozdiel tých dvoch prístupov, že ten jeden prístup v princípe hovorí, že áno. Čo sa týka toho druhého. Toho, kde sa podľa mňa naduplikujem, to je ten predpoklad. Áno, že keď mám viac časových línií, tak tam budem naduplikovaný. Budem tam dvakrát a v princípe sa tam môžem stretnúť v tom istom veku, že je taká možnosť, že keď tie paralelné svety existujú, tak z jedného preniknem do druhého v tom istom čase a vtedy by som tam naozaj stretol samého seba. A existuje možnosť, že sa tam posuniem dopredu alebo dozadu v čase, čiže by som sa tam stretol staršieho alebo mladšieho. A teraz si predstavte, že by ste sa presunuli do súčasnosti. Tak by ste sa akože naduplikovali? Alebo... Áno, že v princípe, že toto sa javí, že nám fyzika umožňuje sa naduplikovať. Je ináč ešte mimochodom, že iná taká zaujímavá otázka. A to viem, že vy ste mladšie publikum, takže na toto sa nebudete chytať, ale že videl niekto z vás Star Trek? No, dobre, tak zopár vás tu ešte je. Našťastie toto ešte nevymrelo. V Star Treku boli teleporty na štýl, že tu zmiznem a tu sa objavím. Takže dáme si takú etickú otázku. Kto z vás by išiel do takéhoto teleportu, ktorý by vám sľuboval, že na jednom mieste zaniknete a na inom mieste sa objavíte? Čiže mohli by ste na dovolenku chodiť bez toho, aby ste používali lietadlo. Naozaj, že tu by ste zmizli, tu by ste sa objavili.
1000 ľudí pred vami to vyskúšalo, 1000 z nich povedalo, že je to bezpečné, nič sa im nestalo, takže prihlási sa, kto z vás by išiel do takéhoto teleportu. A máme istotu, že to bude výhodný? Máte istotu, že to prejde, na jednom mieste zmiznete a na druhom mieste sa objavíte. Ale ste to stále vy, alebo je to iba vaše telo poskladané? A tomu sa teraz dostanem. Čiže zhruba mám pocit, že takých 60% z vás by išlo do takéhoto teleportu, ktorý vás na jednom mieste rozloží na padrť a na druhom mieste zloží. A teraz boli by ste to vy? Ja osobne neviem. Takže prečo hovoríte, že by ste to neboli vy? Že to je vlastne iná kôpka, na novo poskladaná, ktorá má všetky vaše spomienky, ktorá si pamätá, ako vchádzala do toho vstupu, pamätá si, ako vychádzala. Čo do spomienok ste to vy? Takže ste to vy, alebo nie ste to vy? Ja by si dovolil argumentovať, v podstate, kebyže postavíme robota, ktorý je rovnaký a tam naše spomienky, sme to my? No, sme to my. Keď teraz vyjdem von, šmyknem sa na lade a preberem sa o 200 rokov ako umelá inteligencia vložená do počítača s mojimi dokonalými spomienkami, som to ja, alebo nie som to ja? No, čo si myslíte? Ja neviem, akože na toto nemáme jednoznačnú odpoveď zatiaľ. No, čo som ja? Som ja tá kôpka atómov, alebo som ja ten spôsob, akým si tie atómy usporiadané dokopy? Keď idem večer spať a mám potom 8-hodinový výpadok a ráno sa znova preberem, som to ten istý, ako som išiel spať, alebo? No ale tak tam dostáva to isté vedomie v tom mozgu, nie je replikovaný nikde inde. Teraz zároveň dáme sa vedomie na klop nejaký, to vedomie tam bude tiež existovať, ale nebude to isté vedomie. Už nebudeme pamätať, čo spolu to isté, čo by to nevedomie. Toto je zaujímavé, že my túto otázku začíname riešiť takmer z praktických dôvodov, akože jedna z firiem Neuralink má v pláne naťahať dráty do mozgu. V prvom približení kvôli tomu, že veľa ľudí má nejakú poruchu nervových spojení, ktoré im napríklad bránia komunikovať medzi mozgom a nohami, medzi mozgom a očami. Takže to sú naozaj že chyby káblov. Vidíte, že ja som nevyštudoval biológiu, keď to volám káble. Ale že to sú že chyby káblov. Proste niekde je roztrhnutý kábel. A jedna z možností, čo vieme urobiť, je, že pichneme jeden kábel do mozgu, druhý na správne miesto do nohy a znova sa naučí to telo komunikovať. V princípe, keď ale napojíme jeden kabel do mozgu a druhý do nohy, tak čo nám bráni napojiť jeden kabel do jedného mozgu a druhý do druhého mozgu a nechať mozgy komunikovať so sebou napriamo? Alebo jeden kabel pichnúť do mozgu a druhý pichnúť do počítača a napríklad si zálohovať mozog do nejakého stroja. Zatiaľ je to nereálne, ale v horizonte 10 ročí alebo možno do konca storočia veľa ľudí hovorí, že takéto niečo bude možné. A s touto otázkou zápasili už antickí filozofovia, že sú také tie príklady, že predstavte si, že máte loď, ktorá sa vyjde z prístavu a niekto dupne na latku a zlomí sa. Tak oni tú latku vymenia. A potom sa iná latka zlomí a znova tú latku vymenia a kúsok po kúsku vymenia tie latky, takže ani jedna nezostane rovnaká. Je to tá istá loď, ako to bola predtým, alebo nie je to tá istá loď? Keď dielik po dielik... Predstavte si, že máte doma počítač a najprv vymeníte hard disk, potom vymeníte grafiku, potom vymeníte zdroj. Všetko postupne meníte. Je to ten istý počítač, čo to bol na začiatku, alebo nebol? Pri tom počítači by sa si povedal, že nie, ak to meníte za iné súčiastky, ale pri tej lodi, ktorá vyzerá inak, len kúsok po kúsku sme ju obmenili, tak je to celkom dôležitá otázka. A je to dôležité v ľudskom tele, kde väčšina našich buniek sa počas života premení. Bunky nežijú 80 rokov, alebo 100, alebo koľko plánujete žiť, vy už možno aj 120. Bunky nežijú 100 rokov, táto bunka, konkrétne teraz ju vyplaším, táto bunka zomrie čo skoro, a bude nahradená plus minus ekvivalentnou. Čiže ja som ako tá loďka, ktorá sa postupne kúsok po kúsku obmení. Takže ja som zastanca toho, že aj keď sa to všetko kúsok po kúsku zmení, budem to stále ja, ale potom otázka, čo sa deje s tým vedomím. A budeme si to musieť vyjasniť, že či moja myseľ vložená do počítača som vlastne ja, alebo je to niečo úplne iné. Odpoveď je, že netušíme. A ešte to, čo som tam spomínal, takáto možnosť, že jeden kábel pichneme do jedného mozgu, druhý kábel pichneme do druhého mozgu, je v niečom celkom zaujímavé, že ako budeme vedieť potom medziľudsky komunikovať, lebo je taká, asi sa vám niekedy stalo, že chceli ste niekomu povedať niečo brutálne zaujímavé, ale nevedeli ste nájsť slova. Máte taký zážitok zo života niekde, že
boli ste na super filme, chcete povedať, že to bol super film a poviete, že bol to super film. Čo nepreniesie úplne ten zážitok z toho, že to bol super film. Akože. Čiže vy máte nejakú kopu emócií, zážitkov, dojmov, pocitov v hlave, zredukujete to do 2 slov, super film, a tomu, komu to hovoríte, tak on si vypočuje, že super film a z toho vášho celkového zážitku si predstaví 1/100. Aké by to bolo, keby sme dokázali medzi ľuďmi komunikovať tak, že si ten zážitok dokážeme úplne jednak jednej pretlmočiť? Neviem. Ale začínajú byť znova veci, o ktorých sa vo filozofii rozprávajú ľudia, ktorí robia filozofiu, od toho ja dávam ruky preč, ale o ktorých sa vo filozofii rozpráva dlho a začínajú mať praktické dôsledky na nás. Takže ja už som aj zabudol, aká bola pôvodná otázka. Toto bol taký dlhší detour. Ešte tým pádom k tomuto, ak by som mohol reagovať, tak každý človek prežíva nejakú situáciu s rôznymi emóciami, takže vlastne, či by to mohlo byť vlastne tie prepojenie tých myšlienok medzi tými ľuďmi aj vlastne v rámci tých emócií, alebo každý proste človek si prežíva tie situácie samostatne? Odpoveď je, že na otázku A alebo B je táto odpoveď, že áno. Že každý prežívame veci rôznym spôsobom, ale to neznamená, že ich nevieme nejako porovnávať a mohlo by to vyhľadiť mnohé medziľudské konflikty, ktoré vychádzajú práve z toho, že ináč interpretujeme tie isté zážitky alebo tie isté predstavy. Na štýl, že máte pár, ktorý sa chystá na dovolenku a jeden z toho páru je strašne vystresovaný a druhý je strašne pokojný. A jeden hovorí druhému, že čo tak stresuješ, však len ideme na dovolenku, a druhá hovorí tomu prvému, že ako môžeš byť taký pokojný? Nehovorím, že to vychádza z nejakej mojej životnej situácie. Hociaká podobnosť je čiste náhodná, ale tá menej pokojná osoba hovorí tej pokojnejšej, ako môžeš byť taký pokojný, však za chvíľku odletáme a nemáme ešte pobalené veci. Čiže mám vlastne tie isté zážitky, ktoré interpretujeme iným spôsobom. Takže ja si myslím, že keby sa to poprepálilo tými káblami, tak máme možnosť sa na tie isté situácie pozrieť inými očami. Lebo možno si neuvedomíme, že tie iné osoby to konfrontujú s nejakými inými životnými situáciami, zmeškali posledný let a tak sú prirodzene viac vystresovaní, takže máme možnosť vidieť svet inými očami a byť trošku empatickejší. Ďakujem. Konečne nás niečo donúti byť empatický, naťaháme si káble do mozgu. My sme riešili cestovanie do minulosti, do budúcnosti, kebyže pôjdem, že 5 sekúnd dopredu, stretol by som samého seba, či by ten už bol ďalej vpredu, či by tam v tom za sekundu neskôr prišiel ďalší. To sú tie dve možnosti, že ak chceme robiť takú tú hypotetickú možnosť cestovania v čase cez červie diery, tam by som v princípe mohol stretnúť samého seba, ak by som išiel do toho paralelného vesmíru. Ak by som sa... On si môže robiť iné rozhodnutia. Čiže možno by aj on vedel, áno, je možné, že on by skočil tiež a nestretol by som ho tam, ale možno, že v tom paralelnom vesmíre on spraví iné rozhodnutie a ešte tam bude. Ale ak by som stavil na tú známu fyziku, to znamená, že tie efekty spomaľovania času, chcem poskočiť o 5 sekúnd dopredu, takže sa odplavím k tej čiernej diere a vrátim späť, tak tam by som sa nestretol. Tam ja sa vzdialím a potom sa približím, takže tam nestretnem samého seba. Čiže tá známa fyzika, ktorou sme si prakticky 100% istí, tá nám neumožňuje stretnúť samého seba, ale tá hypotetická, ktorá vyzerá byť najlepším vysvetlením toho, čo poznáme, tá nám umožňuje interagovať so svojimi paralelnými verziami. Istom, veľmi technickom slova zmysle. Čiže nie, že by som sa teraz spoliehal na to, že pojem do toho paralelného vesmíru a sadnem si so svojím dvojníkom na čaj, niečo na tento štýl, ale že nejaká forma interakcie by tam mohla prebiehať. Nech sa páči. Je vôbec možné aplikovať na ľudský mozog ten príklad s tou vodou? Lebo keď berieme ľudské vedomie ako také, tak jeho držiteľom sú práve vlastne mozgové bunky, neuróny, ktoré nemajú schopnosť, že by teraz odumrel a bol by nahradený. Teda do určitej miery, hej, ale nie až tak. Čiže je teda vôbec možné hovoriť o tom, že keby to vedomie je nejakým spôsobom nahradené niečím. Ja ten príklad s mozgom rád používam kvôli tomu, že v princípe áno, tie mozgové neuróny, oni sa trošku obnovujú, ale nie úplne v plnej miere, ale môžeme rozmýšľať o takej situácii, ktorá asi bude možno v horizonte niekoľkých desaťročí bežná. Odumrie mi neurón a nahradím ho nejakým umelým neurónom. Proste kábliky. A potom mi odumrie druhý neurón a zase ho nahradím káblikom a tretí, štvrtý, a zrazu zistím, že moja hlava je kopa káblov a mám úplne ten istý dojem zo seba samého, ako mám teraz. Som to ja, alebo nie som to ja? A keď je to kopa káblikov, tak to rovno môžem simulovať na počítači a nemusím sa obťažovať káblikmi. Čiže preto rád používam ten príklad s loďou. A nad týmto sa reálne rozmýšľa, že sú ľudia, ktorí majú poškodenie mozgu
pretrhnuté káble a tie káble chceme teraz nahradiť normálne niečím vyrobeným v laboratóriu, bude to ten istý človek alebo nebude? Každý hovorí, že jasné, že bude, však tá funkcionalita je identická. Čiže to, čo nás definuje, nie je to, aké káble sa tam nachádzajú, ale akým spôsobom sú pospájané. Keby som zobral všetky neuróny vo svojom mozgu a teraz ich prekábloval, tak to je to, čo ma pomení ako človeka. Čiže nie to, čo sa vo mne nachádza, ale ako je to pousporiadané dokopy. Nech sa páči. Zase ku čiernym dieram. Keby sa stane čiernymi dierami teraz a skolabuje nám ten Einsteinov most a to prepája medzi nimi, kde by sme sa pošli? Ako by som to povedal? Citlivo? Mŕtvy. Totiž to, čo by tam vzniklo, je, že... A teraz to nemám úplne že preskúmané v hlave, ale plus minus by sa tam stalo niečo také, že mám taký ten most v časopriestore, ktorý si myslíme, že by mal byť cestovateľný. Že dá sa urobiť v takom štádiu, že cez ňo prechádzame a neroztrhá ma to na marné kúsky. Môžem teda prechádzať, môžem možno cítiť nejaké pnutie, ako keby ma niečo naťahovalo, že jedna gravitácia ma ťahá doľava, druhá doprava a cítim sa tým nejako popoťahovaný, ale prežijem to. Čo by sa stalo v momente toho roztrhnutia, je, že tým prebehne takéto miesto, kde je veľmi silná gravitácia, ktorá ma proste roztrhá na marné kúsky. Že aj keby ste išli do tej čiernej diery a dobre, nepočuli ste moju dobrú radu, že zoberte si poriadne horolezecké lano, spúšťate sa tam na špagáte z Hornbachu, alebo taká šnúra na prádlo, ona sa roztrhne, kto by to bol povedal, a začnete padať do tej čiernej diery. Tak čo vás vlastne zabije, keď padáte do tej čiernej diery? Zabije vás proces špagetifikácie, takmer technický pojem, ktorý vlastne hovorí, že vaše nohy sú priťahované silnejšie ako vaša hlava. Takže vás to začne postupne takto naťahovať ako takú špagetu. A to vás postupne roztrhá na takú špagetovú omačku a padnete do tej čiernej diery. A to isté by sa stalo tam, že v momente toho roztrhnutia prebehne cez to ako keby taká vlna veľmi silnej gravitácie, ktorá proste... Čiže najprv ma to ťaha trošku a zrazu ma to úplne takto rozpúči. Takže ocitneš sa nie, že nikde, ocitneš sa, že všelikde. Každý kúsok niekde inde. Áno. Až na to, že ono by sa to dalo odoberať a dosiahli by ste aj spomalenie časy rýchlosťou, aj gravitáciou, tým, že by ste proste niekoho obtočili okolo čiernej diery. Áno, a toto sa... Tam sú že dva efekty, že keď idem rýchlo, tak sa spomaluje plynutie času. Keď to človeka odparkujem k blízkosti čiernej diery, tak sa tiež spomaluje plynutie času, takže tie efekty sa spoja dokopy a bude ešte intenzívnejšie spomalenie. Takéto veci sa ináč pravdepodobne že dejú napríklad že svetlu, že okolo čiernej diery existujú také malé prúžky svetla, ktoré uviazlo na takéto kruhovej trajektórii a tam sa točí plus minus väčšine. Takže... A ono ešte aj to roztrhanie, tá špagetifikácia by sa dala tiež obabrať, takže by sme boli okolo supermasívnej čiernej diery. Tak. Že to je tá vec, že miesto, odkiaľ už nie návratu, ten horizont udalosti, je veľmi nebezpečný pri malých čiernych dierach, kde je vzdialený niekoľko kilometrov od stredu gravitácie. Pri supermasívnych čiernych dierach je vzdialený niekoľko miliónov kilometrov a teda je tá hranica bezpečná. Takže to bolo vlastne urobené vo znova spoilujem, ale tak vám treba, ak ste ešte nevideli Interstellar. Tam odparkovali planétu, alebo čo to bolo, planétka alebo mesiac, tuším, že planéta, v blízkosti supermasívnej čiernej diery. Ak by bola bližšie, tak by ju to roztrhalo, ale v tej vzdialenosti bezpečne držala pokope. Čiže áno, tieto efekty špagetifikácie bránia vzniku, alebo mohli by brániť vzniku planét veľmi blízko čiernych dier, lebo tá gravitácia má tendenciu veci trhať. Ale toto mimochodom platí aj v našej slnečnej sústave. Mesiace nedokážu vzniknúť veľmi blízko veľmi hmotných telies, lebo tie hmotné telesa ich postupne roztrhajú, vzniknú z nich prstence. Alebo naopak z prstenca by sa rada stala malá planetka alebo malý mesiac, ale ak je to blízko veľkého telesa, tak to teleso ho môže popoťahovať a roztrhať. Čiže preto napríklad máme niektoré planéty s prstencami, niektoré s mesiacmi a tak ďalej. Áno, Ivo. Ja by som sa chcel spýtať, že si nie je čítal, že ak by sa nám podarilo nejakú časticu urýchliť nad rýchlosť svetla, takže teoreticky by sa pohybovala naspäť v čase. Avšak, že aj teda podľa zákonov fyziky to nie je možné, aby cestovali rýchlejšie ako svetlo, či teda stále terajšia fyzika si je istá, že to nie je možné, alebo...
Čiže máme hypotetické častice, ktoré sa volajú tachyóny, ktoré idú rýchlejšie ako svetlo a vedeli by sa vracať v čase v tom slova zmysle, že tú časticu skôr zachytím, ako ju vypustím. Čo je presne to, čo si povedal, je, že máme pocit, že ak je častica s podsvetelnou rýchlosťou, tak ju neviem urýchliť na nadsvetelnú rýchlosť a naopak nadsvetelnú časticu neviem spomaliť na podsvetelnú. Ale to vysvetlenie za tým je také, že keď chcem zrýchliť časticu, tak ma to stojí nejakú energiu. A teraz dosiahnem 99% rýchlosti svetla a musím zaplatiť nejakú energiu. A potom idem pridať ďalšiu devinku nakoniec a musím zaplatiť ešte väčšiu energiu, ďalšiu devinku, ešte väčšiu energiu. A keď sa spočíta, koľko energie musím dodať na to, aby som urýchlil elektrón na rýchlosť svetla, tak zistím, že odpoveď je nekonečno. Tam je to proste, že každé to desatinné miesto stojí viac a viac a viac a nikdy to nedotlačí na tých 100%. Iný uhol pohľadu je taký, že čím je niečo voči mne rýchlejšie, tým to má väčšiu hmotnosť. Čiže zobral by som to litrové mlieko, urýchlim prakticky na rýchlosť svetla a zároveň mám pocit, že to je tonové mlieko. Takže v začiatku som ho urýchloval veľmi, veľmi ľahko a potom už to začína byť ťažké, lebo už to je tonové mlieko. Priblížim sa k rýchlosti svetla a zrazu mám pocit, že to je 100-tonové mlieko. Priblížim sa k rýchlosti svetla 1 000 000-tonové mlieko a ako sa postupne približujem k tým 99,% rýchlosti svetla, to mlieko by bolo ako keby ťažšie a ťažšie a ťažšie a je pre mňa ťažšie ho urýchliť ďalej. A ešte by som sa spýtal napríklad fotón, ktorý vníma žiadnu hmotnosť a že sa priamo pohybuje s rýchlosťou svetla, že ten by mal akože tiež taký nejaký problém, že či vlastne asi fotóny sa nedajú ďalej urýchlovať. Tak oni sa nedajú ďalej urýchlovať a ten dôvod, prečo oni môžu ísť s rýchlosťou svetla, že nemajú tú hmotnosť a nemáme tam tento problém, že ako ich vlastne urýchliť. Jeho problém bol, že on sa zároveň nemôže spomaliť, lebo nemá tú hmotnosť a dá sa odvodiť, že častica, ktorá nemá hmotnosť, sa môže pohybovať iba rýchlosťou svetla. Ako sa vlastne fotón dostal na rýchlosť svetla? Nie, že sa dostal, ako keby ju kedysi nemal. Je to rýchlosť, ako sa šíri elektromagnetické vlnenie v našom vesmíre. Že to je proste vlastnosť vesmíru. Ak niečo nemá hmotnosť, tak to ide takouto rýchlosťou. A ja by som povedal, že zafungovalo na vás, že v Levoči sa pýtali viacej ako tu a teraz by som povedal, že chalani sa pýtajú viacej ako baby, tak vidím, či na baby zafunguje zase takéto pomknutie. A v Leviciach sa pýtali chalani aj dievčatá plus minus rovnako, takže snáď sa nenecháte zahambiť. Ale tým nechcem zase odhovárať chalanov, aby sa nepýtali, ale... Otázka, že fotón ako častica, že ako to, že nemá žiadnu hmotnosť, alebo teda takú hmotnosť, že na ňu neplatí ten zákon, že či ďalej, proste aby to... Fotón je častica svetla, že ako to, že na ňu neplatí to, že nemá hmotnosť proste. Čiže otázka je, že prečo niektoré častice nemajú hmotnosť a v skutočnosti správna otázka je, že prečo niektoré častice majú hmotnosť. By default, keď sa objavia častice vo fyzikálnych teóriách, tak sú nehmotné. Mnohým časticiam ale niečo hmotnosť efektívne pridáva. Jedna z tých vecí, ktorá im pridáva hmotnosť, je Higgsov bozón. Higgsov bozón je také zvláštne hebedo, ktoré má veľkú energiu, má veľkú podľa vzorca S rovná mc na druhú veľkú hmotnosť a lepí sa na niektoré iné častice. Niektoré častice sú ťažké kvôli tomu, že sa na ne lepí Higgsov bozón. Niektoré sú same o sebe veľmi ľahké, takže sa na nich ten Higgsov bozón lepí veľmi ľahko, ale vytvárajú také konfigurácie, ktoré sú energeticky veľmi náročné a tým pádom sa javia, ako keby boli veľmi ťažké. Takže častice vo všeobecnosti sú nehmotné, ale niektoré oťažujú kvôli Higgsovmu bozónu, že sa na nich nalepí. Niektoré oťažujú kvôli tomu, že sú v takých konfiguráciách, že sú strašne energeticky náročné na výrobu a tým pádom ako keby mali veľkú hmotnosť. A niektoré majú to šťastie, že sa ich to netýka, že Higgsov bozón ignoruje fotóny, takže sú fotóny nehmotné a letia si viac menej ako chcú. Sú potom iné častice, ktoré sú viac menej nehmotné, tzv. Gluóny, ale majú iné životné problémy, ktoré im bránia cestovať tak ľahko ako tomu svetlu. Čiže svetlo proste vzniklo tak, ako poznikali iné častice, ale vyhlo sa tým problémom, na ktoré narazili oni. Áno? Ako sa spomína Higgsov bozón, aký máte názor vlastne na to, že môže nastať práve vákuum? Lebo keď som povedal napríklad tuto na univerzite, napríklad bola na masterclassy z fyziky, na povedali sme si skoro istí, že práve vákuum nemôže nastať. Takže uvediem tak otázku. Neviem, že či je všeobecná vedomosť na strednej škole, že čo je to práve a falošné vákuum. Ale že vákuum
vo fyzike je zadefinované ako stav s najnižšou energiou. Čiže predstavte si, že máme prázdnu krabicu od topánok, chceme tam vytvoriť vákuum. Čo treba urobiť? Krok číslo 1. Vysať odtiaľ vzduch. Vysajete odtiaľ vzduch a máte pocit, že ste vybavení a zistíte, že nie, lebo je tam vlastne elektromagnetické žiarenie, nejaká forma svetla. Takže to vychladíte na absolútnu nulu, aby vám tam nič nežiarilo, odizolujete, nemáte vzduch. Máte pocit, že je tam vákuum a zistíte, že nie, lietajú cez to ešte neutrína, odtienite od neutrín. Máte plus minus prázdnu krabicu, v ktorej sa nič nenachádza. Tomu sa vo fyzike hovorí vákuum, stav s najnižšou energiou. Lebo stav, kde sa nachádza elektrón, má väčšiu energiu ako stav, kde sa elektrón nenachádza. Higgsovo pole je taká čudná vec, kedy dosahujeme nižšiu energiu, keď sa nachádza Higgsovo pole v krabici, ako keď tam není. Higgsovo pole, že prázdny priestor má nižšiu energiu, keď je vyplnený špeciálnym Higgsovým polom, ako keď to Higgsovo pole vylopatujeme. Takže vesmír dosadol do takého stavu, že Higgsovo pole má nejakú nenulovú hodnotu všade v našom vesmíre. Higgsovo pole to je tá vec, čo sa potom lepí na ostatné častice a dodáva im hmotnosť. A otázka je, že čo keď si Higgsovo pole dostane sa do takého štádiu, že pohodlnejšie mu bude všade nebyť. Mať tam proste, že nulovú hodnotu. Takže by sme dosiahli v odzokách dokonalé vákuum, stav, kde sa v tej krabici nenachádza absolútne nič. V celom vesmíre by začalo miznúť Higgsovo pole a prestalo by sa lepiť na tie ostatné častice, ktorým dodáva hmotnosť. Takže zrazu sily fyzikálne začnú pôsobiť ináč, ako sme zvyknutí. Častice začnú fungovať ináč, vážiť inak, ako sme zvyknutí. Začnú sa správať ináč, ako sme zvyknutí. Čiže sa rozpadne fyzika tak, ako ju poznáme. Takže nie je vylúčené, že si Higgsovo pole uvedomí, že ja tu vlastne nemusím byť. A začne miznúť postupne z vesmíru, začne to v jednom bode, začne sa to z toho bodu rozšírovať, vznikne taká bublina a vo vnútri tej bubliny sa to volá, že skutočné vákuum, že tam už nie je absolútne žiadne Higgsovo pole. Vonku je to falošné vákuum, stav s najnižšou energiou, ale nie nenulovou hodnotou. Tá bublina sa postupne bude rozširovať celým vesmírom a keď dorazí k nám, tak nás zabije. Máme silné podozrenie, že takéto veci sa nedejú veľmi často, lebo keby sa dialo a pozerali by sme sa tým smerom, tak by tam niečo nebolo a tým smerom by niečo bolo vo vesmíre. Ale vyzerá, že vo vesmíre tým smerom sú hviezdy, takže zatiaľ vyzeráme byť plus minus v bezpečí. Ale ak by mi niekto položil otázku, že aká je vec, ktorá by dokázala zničiť nie že náš svet, ako našu planétu, tam sme celkom kreatívni, ale vesmír ako celok, tak toto je jedna z mála možností, na ktoré sa dá prísť. Že ak nám tu niečo pokazí celý vesmír, tak je to, že Higgsovo pole dosiahne skutočné vákuum, pre tunel tam to môže byť že náhodný proces a to postupne vyhladí celý vesmír. Je ale taká zaujímavá možnosť, je, že tá bublina rastie rýchlosťou svetla. My ale vieme, že vplyvom rozpínania vesmíru sú oblasti, ktoré sa od nás vzdialujú väčšou rýchlosťou, ako je rýchlosť svetla. To nie je skutočné vzdialovanie, ale jednoducho pribúda vplyvom rozpínania medzi nami vzdialenosť tak rýchlo, že ani svetlo nestíha preletieť. Takže možno, že tie bubliny povznikali niekde ďaleko, ale sme od nich izolovaní. Takže ak je náš vesmír nekonečne veľký, tak je možno, že postupne sa v ňom šíria nejaké tie bublinky, ale on sa zároveň rozpína, takže tie bublinky nedosiahnu úplne všade. Takže to je možno v niečom upokojujúce. Viem, že iné životné krízy vás asi trápia ako práve vákuum Higgsovho pola, ale keď si chcete rozšíriť množinu vecí, ktorých sa bojíte, tak toto je celkom dobrý kandidát. Takže už aj dievčatá sa chcú pýtať, tak dáme priestor. No, ja by som sa chcela opýtať, možno som to nesprávne pochopila, ale pri tom cestovaní v časopriestore, keď vlastne ideme do toho iného priestoru, do minulosti a vraciame sa naspäť, tak ako keby posúvame sa, keď ideme hlbšie do tej minulosti, tak posúvame sa naspäť aj do budúcnosti viac, alebo ideme do tej tam naspäť? Ak sa nič nestane s tou červenou dierou, tak by som sa mal vrátiť do toho istého momentu. Čiže idem takto. Teraz je 10 hodín 29 minút. Išiel by som o týždeň späť, tam by som strávil 5 minút a potom sa vrátim späť, poskočím zase o ten týždeň, ale tu prebehne tých 5 minút. Čiže vrátil som sa o týždeň, bol som tam 5 minút, vrátil som sa späť a tu tých 5 minút prebehlo znova. Čiže tie veci bežia za pochodu a ja preskočím sem a potom sa vrátim späť. Takže tak. Nevrátil by som sa do toho istého bodu. Jo.
dokážeme vybudovať niečo, čo by sa dokázalo približiť rýchlosti svetla, tak keby aj vycestujeme takou rýchlosťou a chceli sme ísť aj niekde na strašne ďaleko na okraj vesmíru, tak by sa mohlo stať to, že by sa planéty od nás rýchlejšie vzdialovali, alebo teda ten vesmír, koniec vesmíru by sa rýchlejšie vzdialoval, ako by sme my dokázali cestovať, aj keby ideme rýchlosťou svetla, čož nie je to možno, ale že by sme dokázali tak cestovať, čiže by sme zastali proste medzi oboma koncami niekde v polke, že by sme proste nemohli ísť, nedostali by sme Áno. sa tam. Jednoduchý príklad na to je, že predstavte si takúto metrovú gumu, z teplákov si vytiahnete gumu, je na nej mravec. Mravec vie, že prejde za sekundu 1 cm. Koľko prejde mravec? Centimeter za sekundu, má ťažké topánky. A vy začnete robiť takú vec, že pomalinky tú gumu začnete rozťahovať, jak na potvoru chudákovi. Začnete tú gumu rozťahovať a on vie, že ten meter by mal prejsť za 100 sekúnd, ale vy to ťaháte akurát tak, že každú sekundu sa tá guma natiahne o centimetr alebo o 2 cm. Čiže on centimetr prejde, ale zároveň sa ten koniec jeho cieľ o centimetr vzdialil. Takže takto je definovaná hranica pozorovateľného vesmíru, že to je takéto miesto, ktoré je od nás vzdialené dosť na to, že kým svetlo preletí 1 meter k tej hranici, tak tá hranica sa o meter vzdiali. Veci, ktoré sú bližšie, sa vzdialia o menej ako meter. Niekto prichádza na školu? Veci, ktoré sú ďalej, sa za tú sekundu vzdialia o viac ako 1 meter a tá hranica pozorovateľného vesmíru, to je akurát to miesto, ktoré sa rýchlosťou svetla od nás vzdialuje. Takže ten mravec, keby povedal, že chce dojsť do polovice gumy, tak síce mu tú gumu naťahujem, ale môže sa tam dostať, ale ten koniec sa vzdialuje tak rýchlo, ako on len dokáže cupkať, takže sa tam nikdy nedostane. To je mimochodom aj vysvetlenie toho, toto mnohým ľuďom nedáva zmysel, že náš vesmír má 13,8 miliardy rokov, ale hranica pozorovateľného vesmíru je vzdialená 45 miliard svetelných rokov. Že ako toto svetlo mohlo stihnúť? No takže sa vesmír naťahuje. Čiže prvý svetelný rok, ktorý svetlo preletelo, bol medzi tým natiahnutý niekoľkonásobne a dnes už má dĺžku niekoľkých svetelných rokov. Takže preto pozorovateľný vesmír je ako taká tá guma, ktorú naťahujeme, svetlo je ako ten mravec, ktorý sa ním snaží letieť. A je tá hranica, ktorá je pomerne ďaleko, ale postupne uniká a limituje, kam vlastne vieme dojsť. Takže áno, ak by sme sa pokúsili dojsť na tú hranicu, tak uviazneme niekde na polceste ako ten chudáčisko mravec, ktorý sa snaží ísť na druhý koniec gumy, ale my ho furt naťahujeme a on postupne uviazne na nejakom bode. Tam si môže založiť rodinku a užívať si mravčí dôchodok. Čo je za tým miestom, kde ešte vesmír nie je roztiahnutý? Nevieme, či je vesmír konečný. Je možnosť taká, že vesmír je nekonečne veľký. Je miesto, kam my dovidíme, ale to neznamená, že tam ďalej niečo nepokračuje. Druhá možnosť je, že vesmír uzatvorený do seba. To by znamenalo geometricky, že ak by som zasekol, aby som nemal tento problém, že neviem docestovať všade, zaseknem rozpínanie vesmíru, vyrazím jedným smerom a o dlhý čas prídem z opačného konca. Že táto možnosť je v princípe nevylúčená zatiaľ, že vesmír je zatvorený do seba a nemá žiadnu hranicu, ale je konečne veľký. Tretia možnosť je, že existuje hranica vesmíru a za ňou nie je nič. Nič v takom slova zmysle, že aj priestor je fyzikálna veličina, ktorá je nejaká dynamická, je väčšia, ako bola v minulosti, nejako sa dynamicky mení, rozpína sa. Takže existuje nejaká hranica, za ktorou v pravom slova zmysle neexistuje nič, ani priestor, ani čas, ani nič a neexistuje spôsob, ako by tam mohli preniknúť fyzikálne polia. Ja som o tomto chvíľku premýšľal, lebo som to dával aj do knižky, že čo by sa stalo, keby tá hranica bola a došli by sme k nej, že aký by to bol pocit. A to je asi zodpovedateľná otázka, lebo máme príklady situácií, kedy máme nejaký fyzikálny systém, tú krabicu, ktorý je uzatvorený, môžu sa v ňom šíriť napríklad zvukové vlny a narazia na hranicu. A v princípe vo fyzike sa dejú dve rôzne veci. Jedna možnosť je, že sa signál odrazí od tej hranice alebo že sa odrazí s preklopením. Takže by to v princípe mohlo znamenať, že my sme tvorení z nejakých fyzikálnych polí, elektrónové pole, kvarkové pole, blablabla. Tie polia dojdú k hranici a jednoducho sa odrazia späť. Či by sme došli k hranici a normálne by nás to proste otočilo. Skutočný problém je, že tá hranica môže byť neostrá. To znamená, že moja ruka sa odrazí skôr ako zbytok tela a celého ma to proste pomašíruje. Čiže by to pôsobilo, nechcem povedať, že mlíček na mäso, ale ako taká bariéra,
ktorá nie že nás odrazí, ale ktorá nás proste že pomele. Čiže by sme došli k hranici vesmíru, no by sme narazili a urobilo by to z nás taký, to, čo sa dáva do parkov potom. A ak by pri rozťahovaní vesmír došiel k tejto hranici a vrátil by sa späť, mohol by nastať ako zápal vesmíru, že sa stiahne späť? To sú dve rôzne otázky a tým som si vlastne pripomenul, že som ešte nezodpovedal ani na tú tretiu. Takže počkaj, teraz to musím v hlave usporiadať. Čiže vesmír ako taký, tá hranica je jeho súčasťou. Čiže keď sa vesmír rozpína, tak on ide spolu tou hranicou a on definuje, že kde tá hranica je, takže on nemôže do seba naraziť. Mohol by do seba naraziť v inej situácii, v dvoch iných situáciách. Jedna možnosť, o ktorej uvažujeme, že vesmírov je viacej, existujú v rámci multivesmíru a môžu sa do seba ťuknúť a hľadajú sa známky v tomto reliktovom žiarení havarijnej udalosti, teda nie také so semaforom, ale také, že dva vesmíry sa ťukli o seba a v reliktovom žiarení zanechali nejaké stopy. Čiže toto sa aktívne hľadá. Druhá možnosť, ako by sa vesmír mohol zraziť, je, že to rozpínanie sa zastaví a začne sa stláčať a vtedy by sa ako keby udial veľký tresk odzadu. Vesmír sa bude zmenšovať, zhusťovať a tiež nás to pomele, ale nie na niečo, na obsah tých parkov, ale že na nejaké extrémne vysoké teploty a hmota sa postupne roztečie. A tá tretia ešte tá vec s tými vzdialenostiami, že do čoho sa ten vesmír vlastne rozpína. Ja mám na toto odpoveď, ktorá mňa osobne veľmi uspokojuje, ale je to ako s tým, že čas je to, čo merajú hodinky, tak tiež mnohí ešte neuznajú, že toto je dobrá odpoveď. My o rozpínaní vesmíru môžeme rozmýšľať tak, že nemení sa vesmír, ale menia sa pravidka, akým meráme ich dĺžku. Predstavte si, že by na vás niekto robil taký kanadský žartík, neviem, kto z vás sa každý deň meria ráno, že koľko máte centimetrov, ale možno niekto, hej. A tak dajme tomu, že ja sa každý deň budem ráno merať a mám 180 cm. A teraz by si moja priateľka zo mňa začala robiť srandu a začala by meniť tie pravidka. Čiže zobrala by také pravidko, kde ste centimetre trošku skrátené a ja mám pocit, že sa na ďalší deň odmeriam a že 182, že dobre. A na ďalší deň 184 a 186 a už posielam prihlasku do NBA, že nech tam na mňa čakajú, lebo čoskoro budem mať takýmto tempom 2,50 m. Ja som v skutočnosti ten istý, ale menia sa tie pravidka, ktorými meriame vzdialenosti. To, čo nás naučil Albert Einstein, je, že to, čím meriame vzdialenosti, to sa volá, že metrika, že to je dynamický objekt. Že keď hovoríme o deformácii časopriestoru, tak to vlastne znamená, že pravidka časopriestoru sa v nejakom slova zmysle menia. Takže istý celkom rozumný pohľad je taký, že vesmír sa nemení, ale skracujú sa nám pravidka v ňom a tým pádom mám pocit, že ten vesmír je menší. A pravidko môže znamenať, že vzdialenosť, ktorú svetlo preletí za 1 sekundu, je proste menšia, ako bola kedysi. Tu bola nejaká dievčenská otázka, tuším, či? Len sa niekto škrabal? Keď nie, tak... Veľmi dobrá otázka, na ktorú nemajú ani odborníci odpoveď, lebo bol som na konferencii, kde presne opisovali model vesmíru, ktorý sa zväčšuje a zmenšuje a potom sa znova naštartuje na novo. A my vieme, že keď vesmír náš začínal, tak bol veľmi usporiadaný, mal nízku entropiu. A oni tvrdia, že ten vesmír sa znova naštartuje, tak ja sa pýtam, že čo im znížilo tú entropiu? Oni povedia, že neviem. Ja, že no tak ďakujem. Takže tlmočím ich neviem aj tebe. Ak platí, že vesmír, ktorý sa zmenšuje, tak sa mu znižuje entropia, tak ja si myslím, že by to znamenalo, že v tom vesmíre by čas plynul odzadu. Čiže tí ľudia by nemali pocit, že sa blíži veľký tresk. Oni by mali jednoducho dojem, že čas plynie odzadu a bolo by to čas plynie odzadu v tom slova zmysle, že oni si pamätajú budúcnosť a nevedia, čo sa stalo v minulosti. Dostávali by sa do toho nízkoentropického stavu. Čiže ich čas by proste, mám pocit, že nejakým spôsobom bežal naopak. Neviem to úplne dobre vysvetliť, ale toto je také moje nutkanie na túto odpoveď, že áno, entropia by sa znižovala, ale mali by pocit, že čas je v poriadku, všetko je v poriadku, len z nášho pohľadu by to všetko bolo naopak. To je ako keď idete v ľavom jazdnom pruhu, na Slovensku je to problém, ale keď to spravíte v Anglicku a idú všetci v ľavom jazdnom pruhu, tak je to OK. Tak tam tiež všetko by proste išlo odzadu, ale každý by mal pocit, že je všetko OK. Možno my ideme odzadu, všetci máme pocit, že to je OK. No tak dáme posledné 2 otázočky, lebo už bude sa nám končiť 3. hodina, tak Adele. Mohlo nastať teoreticky, keby sa bavíme o tom multivesmíre a tie dva vesmíry by sa ťukli na Zem. Mohlo by to nejako vplyvniť napríklad rozloženie jedného z tých vesmírov, že by to bolo nejakú trošku väčšiu silu, alebo že by vznikla nejaká iná planéta alebo niečo? To nie, že iná planéta, úplne, že kataklizmická udalosť, ktorá môže zmeniť fungovanie sveta, že... Aj ja to myslím v dobrom. Že...
môžeme si predstaviť, že oni to hľadajú v zárodkoch tohto reliktového žiarenia. Reliktové žiarenie je vlastne ako keby tepelná mapa veľmi raného vesmíru. Ak by sa tie vesmíry zrazili, tak by to spôsobilo, že na niektorých miestach sa to viacej zahreje. Miesta, ktoré sa viacej zahriali, sú miesta, kde bol v ranom vesmíre väčší tlak. Tam, kde bol väčší tlak, tak odtiaľ sa vytlačila hmota. Na miestach, ktoré boli chladnejšie, kde bol nižší tlak. Takže viem, že je to dosť brutálne rozpixelované, ale tá mapa raného vesmíru je v skutočnosti mapa štruktúr, ktoré vo vesmíre vznikali. Čiže miesta, ktoré boli chladnejšie, sa stali zárodkami galaxií a kôp galaxií a všetko potom vlastne, čo v tých galaxiách vzniká. Takže keby sme sa v ranom štádiu vesmíru zrazili s iným vesmírom, tak on by pravdepodobne spôsobil zahrietie niektorých častí a tým pádom, že presun tej hmoty a rozloženie hmoty v našom vesmíre by vyzeralo ináč. Čiže možno to, že danú galaxiu vidíme tam a nevidíme ju niekde posunutú, je spôsobené tým, že sme sa kedysi s niekým ťukli. Takže tieto jemné náznaky sa snažia ľudia nájsť, ale treba povedať, že nemáme definitívne potvrdené, že by sa niečo takéto stalo, ale rozmýšľa sa o tom, že ak by sa také niečo stalo, ako by to vyzeralo, porovnávame to s tým, čo vidíme a snažíme sa spätne zreprodukovať, že ako to mohlo prebiehať. Takže to je dúfam, že dobrá odpoveď, že proste to poposúva veci vo vesmíre. A môže to spôsobiť, že sú vesmíry, kde nebyť toho ťuknutia, tak by proste nevznikli galaxie, lebo sa vesmír rozpína tak prudko, že nevzniknú štruktúry. Takže v niektorých vesmíroch to môže byť blahodárna udalosť, aby som to takto... Tak dáme ešte posledné dve, to podľa mňa, že stíham ja. Ja sa nemusím vždy tak rozkecávať. Že ešte o tom zániku vesmíru. Ono, nemám veľkú šajnu, čo je entropia, mám len tú základnú predstavu. Ale ak by sme sa dostali teda k tej teplnej smrti, vy ste to prirovnal k šumu. Mhm. A šum mi príde celkom usporiadaný. Toto je tá zložitá vec, že Ak je všetko definícia neusporiadanosti z pohľadu fyziky a z pohľadu bežného života je niečo iné. No áno, ale ak je všetko rovnaké, tak nie je to usporiadané? A neusporiadanosť z pohľadu fyziky je taký stav, kde keď vymeníš dve veci, tak to vyzerá prakticky rovnako. Ak je tvoja izba v takom stave, že vymeníš dve veci a vyzerá prakticky rovnako, tak to znamená, že tam máš dokonalý bordel, lebo ponožka je niekde na lustri, knižka je pod postelou a keď vymeníš dve veci, tak to vyzerá úplne rovnako. Usporiadaný stav je taký, kde keď vymeníš dve veci, tak si všimneš, že sa niečo zmenilo. Čiže keď máš napríklad že šachovnicu na začiatku party a vymeníš dve náhodné figurky, tak vieš, že sa niečo pohlo. Keď máš šachovnicu 20. ťah v šachu a vymeníš tam dve figurky, tak to vyzerá plus minus rov. Z pohľadu veľmajstra to vyzerá inak, ale z pohľadu niekoho lajka to vyzerá byť plus minus podobná situácia. A my dospejeme do toho štádia, že zoberieš dve veci, vymeníš, že je to plus minus to isté. Keď teraz vo vesmíre zoberieš planetu a dáš ju na iné miesto, tak je to, že citeľne iná vec zrazu. A rýchlo teda ešte posledná otázka. Ja som sa nadviazala na otázku a dal, že či sú teoreticky, keby narazili do seba dva vesmíry, mohlo by dojsť k zlúčeniu tých dvoch vesmírov? Dobrá otázka. Odpoveď je, že neviem. A v princípe asi nie je teda odpoveď, že jednoznačne nie. My nevieme úplne opísať, ako vlastne tie vesmíry vznikali. A toto sú také veci, ktoré sa formujú v podstate, že teraz, že toto nie sú vybadané teórie. Nám z teórie strún vypadli nejaké rovnice, s ktorými sa teraz ľudia hrajkajú a v ktorých, že posledné 3, 4, 5, 6 rokov začíname vidieť nejaké náznaky štruktúr, že toto by mohlo opísať vznik vesmíru. Keď sa nám toto potvrdí, tak potom si môžeme začať kladť otázky, že tu mi vznikol prvý vesmír, tu mi vznikol druhý, môžu sa spojiť dokopy? Moje nutkanie je povedať, že áno. Že by to malo byť možné. Ale bezpečné je to v raných štádiách, lebo to, čo sa môže stať, je, že v tých vesmíroch beží trošku iná fyzika a zrazu sa spoja a tá jedna fyzika presiahne do druhého vesmíru a keby k nám zrazu došla iná fyzika, tak sa my môžeme porozpadávať, lebo my sme bytosti na základe biológie a chémie a tak ďalej, ktorá vychádza z našej fyziky a iný vesmír nám sa vnúti tú svoju a zrazu by sme sa rozpadli. Takže v raných štádiách to môže byť bezpečné a neskôr už by som si na to dával pozor. Tak ja by som chcel v mene všetkých žiakov poďakovať, že si vlastne nám prišiel jednak povedať niečo zaujímavé o tej prednáške, ale zároveň, že si nám aj odpovedal na naše otázky. A aj s pánom riaditeľom sme si pripravili takú maličkosť pre teba. Tak aby si mal spomienku aj na nás, tak máme teraz vlastne nový merch, Koli. Takže takúto vikinu. Wow, ďakujem. Nech sa páči. Snáď sa zmestím na niekoľko L-ko, dobre, tak to sú. Ďakujem.
Ďakujem za toto a ďakujem za pozvanie.